pozeráme sa teraz do krásneho kaňona a sme tu vďaka týmto skorým chlapcom. Toto je jeden z našich sprievodcov, ktorý sa volá Hamut a ktorý okrem toho, že je fantastický šofér, krásne sa o nás stará a vďaka tomu sa tu máme úplne parádne. Sme tu teraz nejaký štvrtý deň, máme okruh po celom Ománe, teda po severnom Ománe s množstvom rôznych zastávok. Už sme sa aj kúpali, teraz sa chvíľu pôjdeme na najvyšší kopec a dáme si fantastickú miestnu kávu, buď s datlami alebo s melónom. Ochutnávame a ešte nás čaká aj more, takže máme sa vynikajúco a veľmi sa tešíme miestnej pohostinnosti a teda aj našej partnerskej cestovke Sunshine Tours Oman, ktorá sa o nás super stará. Thank you.